Ľudia z magistrátu mi tvrdia, že ich primátor Poláček straší, že ich všetkých prepustím, ak sa stanem primátorom. Blbosť. Kto bude robiť pre toto mesto? V tenisovom centre mi seniori tvrdia, že im zruším hodiny zdarma. Opäť, ja, bývalý športovec. Nečestný primátor chodí po akciách mestských častí v pracovnej dobe so zamestnancami magistrátu a rozdáva klobasy a svoje reklamné predmety. Počet billboardov, ktorý má momentálne v teréne, absolútne nekorešponduje s transparentným účtom. Stovky billboardov, ale platí len za pár kusov. Popri tom za mestské peniaze platí aj mestské billboardy, ktoré sú v podobnej grafike ako tie jeho volebné. Teraz mi známi hovoria, že po Košiciach hľadajú človeka, ktorý sa volá rovnako alebo podobne ako ja. Chcem veriť tomu, že nechcú spáchať volebný podvod. Že sú to len fámy, že naozaj neklesnú až tak hlboko a neprerazia ďalšie dno. Verím, že si nemyslia o Košťanoch, že sú tak hlúpi, že nebudú vedieť, koho voliť, ak dajú na kandidátnu listinu za primátora niekoho, kto sa volá podobne ako ja. My sme naopak s mojím tímom pripravení posunúť Košice vpred. Ak vám pán primátor Poláček tvrdí, že niečo zastavím a zruším, jednoducho je to nezmysel. Poháňa ho strach. Ľudia okolo neho spravia všetko, aby sa udržali pri moci. My chceme projekty pre Košice dokončiť, ale chceme, aby neboli predražené, chceme, aby nemeškali, aby priniesli jednoznačnú pridanú hodnotu pre ľudí, pre Košťanov. Posunieme Košice vpred. Nebude to rýchla cesta, ale krok po kroku sa nám to podarí, priatelia.